Najväčšie problémy slovenskej defenzíve robil tento muž. Pivot Tomer Bottenheimer, ktorý pôsobí v týme APOEL Rishon LeZion a ktorý skóroval 5-krát. Okrem toho 4 štvorgólový Sarfati a Nizri, dvaja ľaví krídelníci a takisto aj pravá spojka Rotem Segal. Kora Čuprina. Ale na to sa nemôžeme spoliehať, že Igor bude mať dnes taký istý deň, ako mal v piatok. Takže tá obrana sa musí zlepšiť, pretože dvakrát sa presadili, teda respektíve raz sa presadili zo sedmičky, ale predtým tam bola spolupráca s pilotom, teraz zbiehajúce krídlo. Takisto aj Izraelčania hrali jednu jedinú početnú výhodu. Aj to niečo hovorí o tom, aké boli tvrdé obrany. Lukáš Urbango, nevyrovnané, 2-2. Lukáš Urban v piatok sa presadil. Nedolene atakovaný, ale napokon odpískaný útočný faul a bude z toho gól do prázdnej brány, áno. Slovensko poprvýkrát vo vedení 3-2. Strelcom bol Martin Potis so 6 gólmi. Ďaká jednému jedinému gólu sme vyhrali 26-25. Juraj Briatka jeho druhý gól v tomto stretnutí z náskoku ľavého krídla. Slovensko vyhráva 4-3. Na druhej strane 19-ročného juniorského reprezentanta Francúzska, syna Michala Barana, trénera juniorov Slovenska. Lukáš Urban, gól! Ak sa nemýlim, tak je kapitánom. Urban, Macháč, ďalší z odchovancov považanov v drese slovenskej reprezentácie. Lukáš Urban, gól! Vyhrávame 6-5. Krásne to pripravil. Otis dáva! Nekompromisne zavesil, vymietol pravý horný rok Pepperovej brány. Presne tak to má vyzerať, ak sa hráč nebojí hodiť 7-metrový hod do vinkla. Nešľap. Pri nahadzovačke je v podaní Kohena. Slováci okamžite rozhorali Fenár! Zakončil druhú vlnu proti útoku úspešným gólom. Slováci vyhrávajú po prvýkrát v zápase o 2 góly, 8-6. 15. minúte duel. V izraelskej najvyššej súťaži. Nidia. Slováci vyhrávajú plus 2, ale Ďurišovi gólom plus 3. Najvyšší náskok v prospech Slovenska. Na iba konstrukcia brány Dajano. Čuprina neinkasoval. Ďuriš. Dobrávka na Mišovi a Mišovi ich skóruje. Rozdiel je štvorgólový. Prebieha 24. minúta duelu. Prvý gól Dávida Mišovícha. Čeného Moravčíka. Teraz mal to. Hráč Považskej Bystrice. Majstrovskej Považskej Bystrice. Priatka a jeho zábeh. Po druhý krát v zápase skoruje zo zábehu z ľavého krídla. Slováci vyhrávajú. Potis. Slovensko v kompletnom zložení. Čuprina na ceste do svojej brány. Potisková delovka. Štvorgólový náskok pre Slovákov. Potis si musí dávať pozor na Prešťa. Potis gól! Do rovnakého miesta! 13-11, také je konečné skóre. Prvej 30 minútovky súboja medzi Slovenskom a Izraelom. Je to druhá časť. Lukáš Urban na ľavú spojku, vymenil si pozíciu s Potiskom. Urban. Urban pôjde sám. Urban gól! 14-11. Čaru. Mali sme teraz šťastie a Martin Potisk skoruje na 15-11. S Mosindym. Urban. Opäť kríž s Potiskom. Potisk na Macháča. Na ňo teraz izraelská defenzíva úplne zabudla. Vyhrávame o 4 góly. Teda rovnakým náskokom, ako keď sme vyhrali v prvom polčase 10-6. Oblieka dres ASV Ham Westfalen. Bráne Dan Tepper, ktorý očakáva, čo teraz vymyslí Hniďák. 3 na gól. Jeho prvý z 5 pokusov. Rovnako ako aj v piatok Cháč. Hniďák. Lukáš Urban. Hniďák. Hniďák pôjde sám. Gól. Pokrstený Tao Pellet, brankár z druhej francúzskej ligy z týmu Massy-Essonnet, aktuálne 10. mužstvo po 20. kole.
Ta minuta druhého polčasu. Míšovi v zábehu z pravého krídla. Niďa. Niďáková strela, gol! 19-16, prospech Slovenska, trojgólový Marek Hniďa sa dokázal presadiť v januári. Ta hry, Mišových je tu sám na druhej strane, my sledujeme Čuprinu, ale medzi tým David Mišových strieľa gól z protiútoku. Druhý gól z dvoch pokusov, okamžitá reakcia od izraelskej lavičky. Trenér Sar Frankel si berie svoj druhý oddychový čas. Team timeout pre Izrael. Domácich hádzanárov naposledy sa z titulu Topolčanov tešili v roku 1998. Hniďakov gól! 21-18. Šiestý gól v tomto zápase je najlepším strelcom Izraelu. Kravčák, jeho individuálny prienik a gól! 22-19. Jakub Kravčák je jeho prvý gól v reprezentačnom seniorskom drese Slovenska. Ofaulovaný, posledná prihrávka. Jaková strela iba do konštrukcie brány, ešte Macháč, gol! Po 4. Teraz prichádza opäť moment pre Martina Potiska. Potisk proti Teperovi, Teper inkasuje. Vyhrávame o 2. 24-22. 2 minúty a 55 sekúnd pred koncom. Opäť hra bez brankára v podaní Izraelčanov. Ktorí si nerozumeli útoku. Strata lopty, Briatka! Gól do prázdnej brány! Darček od izraelského tímu pre Slovákov. Ďakujeme pekne. 25-22. Lustri góly. Dajan. Klub rozihráč Topolčana, takisto aj Hlohovca. Aj Prešova. Aj Tatrana Prešov, samozrejme. A gól Slovenska na 26-23, plus 3 góly. Martin Potisk je 6 gólový. Je rozhodnuté. Gól Sarfátyho. 2 sekundy. A je tu koniec. Slovensko postupuje ďalej do druhého kola, druhej časti kvalifikácie. O postup na majstrovstvá sveta 2025.